Ahoj, volám sa Milan Majtán, som drotár od Žiliny, Veľké Rovné dedina. Dedinka má nejakých 3800 obyvateľov. Momentálne žijem v Bratislave, pracujem vo Volkswagen Slovakia ako montážny pracovník HLH 3 KB a práci plním svoje sny. Jedným z týchto snov je vybudovať svoju firmu. No a toto video, ako vlastne celý projekt Businessman, bude sprievodcom toho, ako si tú firmu budem vytvárať, čo všetko bude k tomu potrebné. Týmto videom chcem motivovať ľudí, ktorí majú svoje sny, aj keď to nevždy stačí, každý máme sny, ale hlavne pre tých, ktorí chcú realizovať svoje sny a ktorým chýbajú tie základné informácie, ako ich realizovať, čo treba preto spraviť, kam zájsť, čo tvorí vlastne to podhubie, na ktorom to všetko stojí, ako je informácie z marketingu, podnikateľského plánu, vytváranie podnikateľského plánu, kde vidím dosť také rezervy ľudí, ktorí majú sny a proste zrazu to končí a ľudia zostávajú frustrovaní, nevedia čo a ako ďalej, prečo. A jedinú istotu vidia v zamestnaní, čo je dosť taká blbosť, lebo v tom zamestnaní človek ovplyvňuje možno 1-2%, aj to možno preháňam. Ako sa bude tento projekt volať? A celý tento projekt sa bude volať Videoškola. Prečo Videoškola? Takže sú to hlavne tie dve slova, video, ktoré dokážeme sledovať, ktoré môžeme sledovať 24 hodín, 7 dní v týždni, 365, 66 dní v roku, kedy chceme, bez ohľadu na čas. Mnohí z nás robia 16-ky, od nevidím do nevidím, poobedné, nočné, potrebujú sa vyspať, nemajú čas chodiť na prednášky. Ďalšie slovo je to škola, je to poskytovať to vzdelávanie, ako už som spomínal, základ, ako začať svoj projekt. Videoškola je postavená na vlastnej produkcii, napríklad ako je toto video, projekt Businessman, a taktiež je postavená na preberaní materiálov, prelinkovaní, na zaujímavé intervíja, manuály, všetko toto tu nájdeš. Ako videoškola pomáha? Ako už som spomínal, videoškola by mala byť taká tá prvá slamka, ktorej sa človek zachytí, keď chce niečo robiť pre seba. V prvom rade bude o motivácii, preto, ako už som spomínal, tretíkrát je aj toto video. A taktiež by mala byť o tej pomoci. Rád pomáham. Je tu projekt Pomoc v obchode pre tých, ktorí majú malé obchodíky. Môj blog, prípadne niektoré rady môžeš sledovať aj na mojej web stránke milanmajtan.sk. A ako už som spomínal, všetko si spolu prejdeme od začiatku, od piky. Poriešime tie prvé hejty, s ktorými sa stretávame, ktoré nám bránia v tom mozgu také, že prekážky, zábrany, tvoriť svoje. Ešte sa vrátim. A toto celé vlastne bude zastrešovať projekt Businessman, čo je asi prvý taký projekt občianskeho združenia Videoškola. Možno sa bude ešte volať nejako ináč, toto je len taký pracovný názov. Ako vybudovať svoje podnikanie, svoj firma. Nebude to o finančných poradcoch, ani o Herbalife a podobné veci, kozmetike, kde to funguje na franchise, proste bude to seriózny podnik. Teším sa, ako to spolu zvládneme. Ak chceš nás podpor, zdieľaj naše videá, sleduj náš YouTube kanál, dávaj hlavne otázky, ktoré chceš vidieť, nehanbi sa, nehryzieme, sme ľudia, ktorí pomáhajú. Toto je ďalší taký problém, ktorý si spomenieme asi v prvej časti tých hejterských veciach, ktoré nás bránia, že učili nás tomu, aby sme poslúchali, nekladli otázky, lebo bude zle. Tuto je to zase naopak. Kladieme otázky, aby bolo dobre. Takže máš sa na čo tešiť.